Vítam vás. V tento, rád by som povedal, že krásny večer, ale to počasie je také nejaké divoké, tak ďakujem, že ste obetovali časť svojho času. Dorazili sem do Sela na TT Design Show. Takže TT Design, ktorý patrí Tasselian, sídli v Caledone, ponúka módu pre mužov, pre ženy, ponúka celé outfity, jednotlivé oblečenie, aj sviatočné šaty, móda je mladistvá, športová, elegantná. No, značka vznikla len v auguste tohto roku, tak je ešte v plienkách. No, možno pre začiatok by som vám predstavil hlavné aktérky a aktéra. Budeme mať modelku Robinsonku Umiu, ktorá sa venuje chovu fretok. Je to žena so zmyslom pre krásu, ráda sa oblieka a stará o svoju avatarku. A je to naozaj veľmi hodná a prispôsobová osôbka. Druhý model bude Pája. V SL-ku je to majiteľ klubu Sunrise. Má rád hudbu, posilovňu, hokej, krásne ženy a svoju SL-kovú rodinu Carterových, pre ktorú by urobil všetko. A malé tajomstvo, neznáša futbal. Ďalšia z modeliek bude Kisha. V SL-ku je to chovateľka míru a koček. SL-ku je pre ňu relax, zábava a stretávanie sa s príjemnými ľuďmi. Má rada muziku, podľa nálady si vyberá žáner a oblečením vie niekedy povedať oveľa viacej ako mnohými slovami. Poslednou modelkou je Corel. Carterová v SL-ku sa venuje foteniu a DJovaniu, takisto miluje hudbu a bude nás sprevádzať aj muzikálne týmto večerom. Takže toto by sme mali, čo sa týka modeliek, ktoré vám budú predvádzať jednotlivé outfity. Budeme mať viac menej také 4 série. No a prvý outfit, tá prvá séria outfitov bude klasické zimné outfity. Takže prvý outfit, tuto máme Winter Grey Cat, šedé mačiatko zimné. Ten outfit pozostáva zo šedého saka mešového, čierneho trička, džínov, zimných topánok a samozrejme to najdôležitejšie, čiapka v mačacom štýle. Ako druhý outfit v tejto zimnej sérii nám predvedie Pája. Meno outfitu je Evening Stroll, večerná prechádzka a pozostáva z mešovej bundy s bielým tričkom, s džínou a samozrejme športovej obuvy. Snáď teda má tú obuv aspoň Gore-Texovú predsa len. V zime by sa zišlo. Tretím outfitom pre túto chvíľu je Snowflake Violet, fialová vločka
Tento outfit pozostáva z mešového svetríka, doplňuje ho modrý šál, samozrejme teplé boty, lebo to v zime treba, silonky, keď už tie stehna takto pekne vidno, a samozrejme baranica, keďže najviac tepla človek stráca hlavou. Štvrtý outfit nám bude predstavený modelkou Corel Cold Morning Blue, studené modré ráno. No a tiež pozostáva z mešovej vesty, svetra džínov, čapice a samozrejme teplých topánok. Ako som povedal, všetky tieto outfity si môžete kúpiť v obchode, ktorého landmark získate na teleportboarde na južnej strane tejto miestnosti. No a posledný zimný outfit nám predvedie Pája. Takže Pája, myslím, že si načítaný, môžeš. No a Pája nám predvedie Winter Dream Red, červený zimný sen, pozostávajúci z červeného mešového svetra, čapice džínov a športovej obuvy. Snáď teda aj Eselku odpustíme. A áno, červený sen nám práve dorazil na koniec móla a predvádza nám tu skvelý moonwalk. Ďakujeme, Eselko. No a týmto červeným snom sme uzavreli viac menej prvú sériu zimných outfitov. No a budeme zrejme potrebovať pár sekúnd, pokým sa modelky a modelovia pripravia na druhú sériu, ktorú mám označenú ako zimné outfity bežné. Takže máme tu prvý outfit druhej série. Modelka Robinsonka nám predvádza Mirage Red Girl. Francúzska elegancia sa stretáva so zimnou utilitariánskym prístupom. Predsa len topík, nohavice, mešový sveter, baretka a topánky sú doplnené samozrejme náramkami, pretože ozdôb niekedy je priveľa, ale nejaké sú vždy lepšie ako žiadne. Všetko je farebne zladené do červeno-oranžovej a v tom kontraste zelené náušnice vyzerajú presne tak, ako majú. Ako druhý outfit tu máme Butterfly Hunter, lovkyňu motýľov s topíkom, mešovými nohavicami, klobúkom, mešovým svetríkom a samozrejme náramkami a s balerínami ako obutím. Samozrejme nemôže chýbať elegantný klobúk. Sieťka na motýle sa potom predáva osobitne.
OK, takže ďalší bude Pája. Snáď sa teda všetko načítalo tak, ako sa malo. Outfit sa volá Green Goblin, mal by to byť top s Goblinom a pod ním mešový svetrík, samozrejme s mešovými kalhotami, náramkami a všade prítomnou športovou obuvou. No vyzerá, že SL-ko nám naozaj chystá veľa nepríjemných prekvapení. Snáď teda niektorí ľudia mi tu píšu, že vidia Pavlov outfit, niektorí, že nie, tak dúfajme, že patríte k tým šťastnejším, čo ho vidíte, lebo ten Goblin naozaj stojí za to. No a posledný outfit tejto série Free Decision Red bude predvedený modelkou Coral Carter. Jej topík, vesta, shield, samozrejme bagové nohavice, návleky na ruky a podkolienky, ťažké boty a samozrejme, čo iné si vieme v zime predstaviť na modelke ako sexy spodné prádlo trčiace spod kapsáčov. Takže toto bola druhá séria outfitov bežné, teda možno s výnimkou toho posledného, ale zimné outfity. No a trošičku zmeníme tematiku pre ďalšiu sériu, pretože tretia séria outfitov budú viac menej také sviatočné. Budú tam elegantné šaty, bude tam všetko možné. Takže hneď ako mi zahlasia z režie, že modelky a model sú pripravené, tak budeme môcť ísť. Tak ako prvý model tu máme Robinsonku s modelom s názvom Carol, respektíve Carol, modré šaty so zeleným zdobením, modrozelená kombinácia v tomto roku veselku dosť fičí, rovnako farebne zladený klobúk a doladila to samozrejme prudko elegantne šperkami. Teda snáď vidíte tie modré šaty, lebo zase SL-ko strašne pomaly načítava. Ale to nevadí, aj s tým červeným prádlom je tá modrá sukňa veľmi dobre skombinovateľná. No v každom prípade pokračovať za predpokladu, ako nám to SL-ko dovolí, budem pokračovať s Pájom, s outfitom, ktorý sa volá Fat Pigeons Grey, že ideme krmiť holuby v šedom. Mešové sako, respektíve takmer blazer, čierne triko, džíny, samozrejme topánky a klobúk dávajú zdanie nedbalej elegancie, ktorá je pri krmení holubov naozaj bezpodmienečne nutná. Takže ďakujeme, Pájo, skvelý model. Vidím, že sa SL-ko urozumnilo a umožňuje načítavať modely aj na tebe. Privítajte prosím Kišu s modelom menom Rozália. Fialové šaty s mašličkou, naozaj, že už len na rozbalenie. A samozrejme farebne zladený klobúk. Veľmi vhodné na vianočné večierky tanečné. A vítaj, Kiša, sme radi, že SL-ko sa rozhýbalo a dovolilo ti prísť až sem na tento koniec catwalku, nech si všetkým na očiach.
No a ako posledný model tejto série máme tú nevestu, naozaj Suzanne. Biele svadobné šaty s klobúkom pre tie naozaj odvážnejšie, vtedy ešte slečny, pripravené urobiť ten najdôležitejší krok v živote. No a máme tu malé prekvapenie večera, predsa len, aby to nebolo všetko také len, že ako Vianoce a oficiálne outfity. Máme tu spodné prádlo pre naštartovanie nejakých, nechcem povedať priamo fantázií, ale lepšie slovíčko mi nenapadá. Takže štvrtá séria outfitov bude o spodnom prádle. A ako prvá bude Robinsonka ako vianočný darček. Takže Robinsonka ako vianočný darček, aj keď mám pocit, že trošičku nenačítaná. Snáď sa to teda načíta. Máme tu štvrtú sériu outfitov, ktorá bude naozaj venovaná spodnému prádlu. No, neviem ako ostatní, ja vidím, robí trošičku nenačítanú. Snáď to pôjde ešte. No, takže vyzerá to tak, že SL-ko nám vianočný darček nedoprialo v tejto chvíli. Uvidíme, ako bude druhý pokus. V každom prípade ďalší dáreček bude pája. A teraz, dámy, snaď nezačnete omdlievať. Červené boxerky s vianočnou tematikou ako naozaj darček hodný Vianoc 2012. No a nasledovať bude niečo pre pánske oči. Kiša ako čierna mačička. Naozaj obzvlášť v angličtine sa to povie delicious, no chutný, veľmi chutný outfitík a viacej k nemu asi nebude treba čo dodať. No a modelka Corel nám tu predvádza červený tematický model Lady Rebel pre naozaj chvíle, kedy dievča preberie iniciatívu. A urobí si všetko tak, ako uzná sama za vhodné.
keďže nám SL-ko pripravilo aj četovací lak, tak budeme mať toto. Budeme mať predsa len vianočný darček od Robinsonky. Spodné prádlo, vianočný darček, Christmas gift. Červený nádherný darček, už len uložiť pod stromček. Ďakujeme, Robi. Vyzeráš tomu úplne nádherne. A ďakujeme SL-ku, že nám umožnilo tento pohľad. No a budeme teda pokračovať tými vianočnými outfitmi. Možno necháme pár sekúnd na vydýchnutie. A samozrejme, ako prvý pôjde Santa. Santa osobne v podaní Páju Cartera, napodobenia Santa Clausa a v batohu má fúru prekvapení. Nemal som odvahu sa spýtať akých. Tak Santa, vítaj. No a na hodnotenie, kto bol dobrý, kto bol zlý, myslím, že bude čas teda po prehliadke. Lebo to by sme sa tu na hodne dlho zasekli. Takže máme tu Rudolfku, teda Robinsonku, Vianočného Rudolfíka, mešové šatičky, návleky na ruky a tak ďalej. Proste všetko, čo k Rudolfovi patrí. Aj samozrejme s batôžkom, tiež plným prekvapení, či rovnakých ako Pája si naozaj netrúfam tiež odhadnúť. Takže pre všetkých Merry Christmas! No a v rytme Jackson's 5 nám prišiel model Cheerful Elf, veselý skřítek, v podaní modelky Kishi. Elfík naozaj s prima klobúkom a botičky také, jak majú na veselého skřítka. No a posledný model vianočnej série a naozaj posledný model poslednej teda série nám ukáže Korea a bude to Santa Girl v
v roláku, vo veste, s džínami, samozrejme v čiapke a adekvátne botičky. Takže ďakujeme modelkám za naozaj skvelú ukážku modelov od Taylis. No a týmto by som chcel Taylis osobne teda pozvať na Catwalk. Nech sa nám ukáže aj sama pani zodpovedná za všetky tieto modely. Ako hlavná dizajnérka, zimná kráľovná s korunkou. Za ňou budú nasledovať všetky modelky, aj jeden model. A týmto by vám chceli zrejme poďakovať za pozornosť a poďakovať sa uleteným vianočným tančekom. Čím by som teda chcel poďakovať Taylis a chcel by som poďakovať aj vám všetkým, že ste tu teda prišli, že ste tu s nami ostali, že ste si pozreli tieto skvelé modely. Ak vás nejaké zaujali, tak samozrejme landmark je k dispozícii, kde sa dajú pozrieť aj InWorld v regióne Caledon Penzance. No a týmto viac menej končí show, ktorou som vás sprevádzal ja, moja maličkosť Alex.